Myslel, mali ste 2 dni voľno, ako ste využili najmä ten prvý, ktorý bol úplne bez ľadu. Presne tak, mali sme úplne voľný deň bez hokeja. A vlastne sme ho využili na prechádzky rigov a na nejaký dobrý obeď v reštike a taký voľnejší čas, no. Bol to taký paradox, že 5 dní to svietilo slnko, bolo príjemných 25 stupňov a akurát prvý deň slovenského voľna celý deň pršalo? Presne tak, to človek nevymyslia. Dneska, keď už zase trénujeme, tak zase krásne slnečno, takže je to náhoda, ale nehode, tak sme si to užili. Po 2 dňoch na Švajčiarov zatiaľ nedostali gól, aký rešpekt to vzbudzuje? No presne tak, hrajú fakt veľmi dobrý hokej, ale my sme si tiež ukázali, hlavne ten posledný zápas s Kanadou, že vieme hrať aj proti papierovo silnejšiemu superu. Takže zase na to pripravíme na 100% a dúfam, že budeme úspešní a zoberieme body. No musel im pribudli špičkoví útočníci Fiala s Išierom, takže postrach trošku pre slovenskú defenzívu? Ani nie, na to sa my nejak asi nepozeráme. My sa pozrieme na seba na ten celý turnaj ako z dlhodobejšieho nejakého hľadiska, takže sústredí sa na seba, sústredí sa na svoju hru a robotu a bude to dobre. Alex, aké využitie našiel úplný deň včerajšieho voľna u teba? Tak poriadne som si pospal, potom sme niečo zjedli a išli sme do mesta oddychnúť, vyvetrať hlavy a prísť trošku na iné myšlienky. Čakajú nás Švajčiari, s nami to super, ako na nich? Tak bude to určite ťažký zápas, ako každý jeden. Švajčiari výborne korčulujú, kombinujú, majú tam skvelých hráčov, takže musíme veľa korčulovať, napadať ich, nedá im žiaden priestor, no a premieňať šance. Na šampionáte zatiaľ nedostali gól, veľká výzva pre našich útočníkov smerom k tomu zajtrajšiemu zápasu? Určite áno, treba čo najviac strieľať, tlačiť sa do brány a určite tam nejaké góly padnú.